Vladimír Putin opäť rázne, zrozumiteľne potvrdil to, čo všetci vieme. Rusko nemá záujem zaútočiť na akúkoľvek krajinu NATO. Európa to však vidí stále trošku inak, aj keď bez akéhokoľvek racionálneho dôvodu. Putin tiež odkázal Európe, že by sa mala skôr starať o bezpečnostnú situáciu na svojom vlastnom území, vo svojich vlastných mestách. S tým sa opäť tiež dá len a len súhlasiť. Zaujímavé však je, že pred inváziou na Ukrajinu ľudia, ktorí hovorili, že niečo také hrozí kvôli nezmyselnému rozširovaniu NATO na Ukrajinu, boli označovaní za prokremelských. A dnes sú ľudia, ktorí hovoria, že Rusko práve že nezaútočí na žiadnu krajinu NATO, pretože NATO nemá dôvod, sú opäť označovaní za prokremelských. Pritom stále hovoria len jedno a to isté. Pravdu.